Pozdravujeme všetkých vyznávačov turistiky a vítame vás pri sledovaní tejto reportáže. V tejto časti pôjdeme do nízkych Taur v Rakúsku. Vystúpime na Hochgolling, najvyšší vrch pohoria. A predstavíme si chatu Gollinghütte. Cesta začína na parkovisku Wilde Wasser, kde za poplatok pohodlne zaparkujete. Parkovisko sa nachádza v doline Untertal, do ktorej sa dostanete z obce Schladming. Je to známy lyžiarsky cieľ, ktorý je z Bratislavy približne rovnako vzdialený ako Starý Smokovec. Na začiatku prejdeme okolo pohostinstva a následne pôjdeme po chodníku popri potoku Steinriesenbach. Je možné, že počas výstupu dolinou stretnete niekoľko skupín pasúceho sa dobytku. Asi v polovici doliny uvidíte na svoj cieľ, na samotný vrchol Hochgolling. Tesne pod chatou sa upravená cesta pre zásobovanie zmení na lesnú s krátkym strmým stúpaním. Tu sa nachádza aj zásobovacia lanovka chaty. Serpentínami sa po chvíli k chate dostanete. Teraz ňou len prejdeme a budeme postupovať k záverečnému amfiteátru Gollingwinkel. Celý výstup aj s návratom do chaty nám z parkoviska trval približne 9 hodín. Odtiaľto cesta pokračuje strmou kamenistou dolinou do sedla. Po sedlo je značenie teraz obnovené a dobre viditeľné. Zo sedla vo výške 2326 metrov nad morom vidno na protiláhlu chatu Landavierseehütte. A z té druhé strany tam mně přijde, že je to trošku lepší, tady budete mít hodně velkou súť a kameny teda. Odtiaľ sa podnikajú výlety k landavírským plesám a na vrcholy Kübel a Pitrach. Trasa cez sedlo je navyše diaľková trasa centrálnych Alp. Zo sedla sa pokračuje turistickým chodníkom. Asi v polovici sa cesta rozdvojuje. Doprava to je normálkou, historickou trasou, v troch 20-metrových úsekoch s leseckou obťažnosťou 1. Alebo doľava ťažšou cestou s hrebeňovým lezením v obťažnosti 1 až 2. Obe trasy si vyžadujú istotu v našľapovaní a minimálny strach z výšok. Výstup neodporúčame absolvovať s malými deťmi či s obsom. Hochgolling s výškou 2862 metrov nad morom je najvyšším vrchom nízkych a šladmínskych Taur. Jeho severná stena, na ktorú sme mali od Gollingwinkel pri výstupe výhľad, má výšku až 1000 metrov. Názov vrchu je odvodený od slovanského slova Gol, čo znamená pleš, čiže Hochgolling je vlastne vysoký plešivý vrch. Na vrchole prebieha hranica medzi Štajerským a Soľnohradským krajom Rakúska. Výhľady sú na Dachstein, Hochwildstelle a celý hlavný hrebeň nízkych Taur.
Prvá písomná zmienka o výstupe na vrchol je z roku 1791 obyvateľmi Tamsvegu z južnej strany. V roku 1810 navštívil šladmínske Taury arcivojvoda Johan a poveril lesníka Grilla, aby preskúmal možnosti výstupu na Hochwildstelle a Hochgolling. Grill dosiahol vrchol Hochgollingu 11. septembra 1811 a podal správu o veľmi nebezpečnom výstupe. V roku 1814 nevyšiel arcivojvodovi pokus o zdolanie vrcholu kvôli zlému počasiu. Podarilo sa mu to so sprievodcami a ďalšími účastníkmi až v roku 1817. Arcivojvoda bol vášnivým horolezcom a je po ňom pomenovaná chata, ktorá je tesne pod najvyšším vrchom Rakúska. Ako tip na ubytovanie si predstavíme chatu Gollinghütte. Chata je otvorená od polovice júna do začiatku októbra. Chata ponúka 80 lôžok a za malý poplatok je k dispozícii sprcha. Postavená bola v roku 1904 a je symbolom dobývania nízkych Taur. Spolu s Praintalerhütte sú na diaľkovej trase cez nízke Taury a centrálne Alpy. Pitnú vodu si viete vypýtať v kuchyni. Plnohodnotná reštaurácia je otvorená do 20. hodiny, potom sa podávajú už len polievky, mastný chlieb a dezert. Čapuje sa Schladminger. Za príplatok sú raňajky formou švédskych stolov. Chatu postavila Praintalerská alpínska spoločnosť a je historicky jej treťou stavbou v nízkych Taurách. Prvou bola chata Praintaler a druhou chata Hans Wödl pri Hüttensee. Chatu spravuje rodina Reiterovcov už od roku 1972. A to je z nízkych Taur zatiaľ všetko.
Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a vidíme sa na budúce.